Púšťam, môžeš. Dobrý deň, vážení priatelia. Dovolujem si obrátiť sa na vás ako prezident Slovenskej lekárskej únie, špecialistov s dvomi vyhláseniami, ktoré pokladáme za veľmi dôležité, veľmi vážne, vzhľadom na očakávania, ktoré máme my všetci voči nášmu zdravotníctvu. A to preto, lebo sme ich obidve prezentovali pred médiami, ale médiá obidve tieto vyhlásenia neuverejnili alebo im nevenovali dostatočnú pozornosť, alebo preto, že obsah, a posolstvo, ktoré majú, nevyhovuje niekomu, kto na tejto veci veľmi dobre zarába. Prvé vyhlásenie. Slovenská lekárska únia špecialistov s rozhorčením protestuje proti zámeru prezidenta Asociácie súkromných lekárov a predsedu Zdravity doktora Pástora, ktorý on osobne prezentoval v médiách, jednať s Ministerstvom zdravotníctva Slovenskej republiky o priamych platbách v ambulanciách za zdravotné výkony, ktoré boli vykonané po ordinačných hodinách. Odmietame to, pretože tak, ako je poistenec zdravotnej poisťovne poistený 24 hodín denne, každý deň v roku, tak má aj lekár ambulancie zmluvný vzťah so zdravotnou poisťovňou 24 hodín denne, každý deň v roku. Preto všetky riadne vykonané a vykázané zdravotné výkony, nezávisle na čase, kedy boli vykonané, sú zdravotné poisťovne povinné preplatiť z verejného zdravotného poistenia a snahy o donútenie pacienta k priamej úhrade výkonu mimo ordinačných hodín pokladáme za protiprávne. Jediná platba pacienta prípustná podľa zákona v tejto súvislosti je paušálna úhrada za stratu času mimo ordinačných hodín v súlade s platným cenníkom konkrétneho zdravotníckeho zariadenia, ktoré má zdravotnícke zariadenie vyvesené vo svojom priestore na verejne dostupnom priestore. Za týmito vyhláseniami doktora Pástora vidíme snahu o nahrávanie zisku zdravotným poisťovniam na úkor nákladov na zdravotnú starostlivosť pre pacienta, čo je v priamom rozpore so záujmami pacientov aj ambulantných lekárov. Vyzývame všetkých špecialistov, ktorí sú združení v Zdravite aj Asociácii súkromných lekárov, aby tento zámer doktora Pástora odmietli. Vyzývame tiež Ministerstvo zdravotníctva, aby nepristúpilo k týmto jednaniam, ktoré by poškodili jeho morálny aj odborný kredit pred občanmi Slovenskej republiky. Ak dovolíte druhé vyhlásenie, Slovenská lekárska únia špecialistov protestuje proti zámeru Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ktorý v médiách, konkrétne na TA3, prezentoval jej riaditeľ inžinier Marcel Foraj, a to navýšiť objem financií na CT, na komputerovú tomografiu a vyšetrenie magnetickej rezonancie. Už dnes sú tieto finančne veľmi náročné zobrazovacie vyšetrenia na Slovensku preplácané 2 až 4 krát vyššou sumou, ako je to napríklad v Nemecku. Za celkom nepriateľný pokladáme fakt, že riaditeľ Foraj tak vychádza v ústretí svojmu výlučnému, v úvodzovkách strategickému partnerovi pri vyjednávaní cien práce ambulantného sektora, prezidentovi ASL a Zdravity doktorovi Pástorovi, ktorý je podľa médií zároveň 10% podielníkom cyperskej firmy vlastniacej najväčší počet magnetických rezonancií prístrojov pre jej vykonávanie na Slovensku. Máme obavy, že Všeobecná zdravotná poisťovňa sa cez svojho tzv. Strategického partnera dostane do vleku finančného záujmu, ktorý spôsobuje, že CT a MR sa už dnes vykonávajú často aj na diagnostiku banálnych chorôb
Na druhej strane samozrejme potom neostávajú peniaze na ťažké stavy, na bežné diagnostické postupy a na zaplatenie práce ambulantných lekárov. Slovenská lekárska únia špecialistov navrhuje riešenie znížiť ceny na CT aj magnetickú rezonanciu aspoň na úroveň Nemecka, čiže 2 až 4 krát, čím sa bude dať znásobiť počty vyšetrení potrebných pre našich pacientov a súčasne nebude nutné ďalej uberať z ceny práce a z počtu vyšetrení v ambulantnom sektore. Ďakujem vám všetkým za pozornosť a prosím vás, aby ste tento odkaz šírili možnými spôsobmi na internete. Ďakujem pekne.